Chcem pozdraviť všetkých priaznivcov inline hokeja. Volám sa Roman Trenčan, rok narodenia 1969. 23 sezón hrám inline hokejov extraligu na Slovensku. Zúčastnil som sa viacerých majstrovstiev sveta veteránov inline hokeji Federácie FIRS. A chcem pozdraviť našich priateľov Slovákov v klube Ballymena Vandals. Tu je bronzová medaila z Anglet, bronzová medaila z Prahy, strieborná medaila čerstva z Nového Jičína a tu je zlatá medaila majstrov sveta z Bolzana. Takže kompletná zbierka a prajem všetkým mladým chalanom, aby počúvali svojich lídrov, trénerov a postupne rokmi všetko príde. Takže ešte raz prajeme veľa úspechov z Dubnice Wild Kings do írskeho Ballymena Vandals a pozdravujem priateľov inlineistov.